Priatelia moji, tak musím ísť ešte raz. Volali mi, že mi vypli zvuk. Toto nie je možné, čo sa deje. Normálne vypli na tomto videu počas vysielania zvuk. Neviem, pokiaľ ste počuli, ale jednoducho som sa rozčuloval na tom, že netuším, že čo sa deje. Netuším, čo sa deje z toho titulu, že na Národnú koalíciu začali ísť obrovské hejty. Obrovské hejty z toho titulu, že sme dokázali skutočne postaviť 1247 kandidátov. Že sme dokázali pospájať ľudí z politického spektra, pospájať ľudí z občianskych aktivistov a vytvoriť jeden obrovský silný blok. Niekomu toto náramne nevyhovuje. Ešte raz vám musím povedať, lebo hovorili mi teraz cez telefón, že mi vypli zvuk na tomto videu. To, že som podporil kandidatúru pána Becíka, som podporil na základe vyše polročného apelovania na mňa, aby som sa s ním spojil, že je to človek vidieka, človek poľnohospodárstva a bojuje za svojich ľudí. To, že som mu vyjadril podporu, som bol veľmi rád, že moju podporu prijal. To, že mi teraz píšete, že som podporil Hlas, je mi z toho, pravdu povediac, veľmi zle. Veľmi zle a veľmi ťažko. Lebo skutočne neviem, čo chcete a asi neprestanete, kým to nedostanete. Nedá sa to inak vyjadriť. Som z toho neskutočne smutný. Neskutočne som smutný, že jeden koktavý hejter, ktorý momentálne vyťahuje špinu na Národnú koalíciu, na moju osobu, je na ňoho podané trestné oznámenie a som zvedavý, ako bude vysvetľovať policajtom to, do akej roviny nás dostal, kvôli čomu sa mi vyhrážajú, vypisujú mi výhražné SMS-ky, aby som stiahol kandidatúru a podobne. Som zvedavý, ako sa bude brániť tomu, pretože to je presne situácia, ako keby som sa ja teraz z ničoho nič obrátil na vás a povedal vám, chodíte si na D1 zarábať vlastným telom. Prosím vás, povedzte mi, akým spôsobom by ste dokázali toto obhájiť. Je to rovnaký nezmysel. Ja, čo bojujem proti rôznym politológom, aktivistom a akože pronárodným stranám, ktoré sa tvária, že bojujú za nás, popri tom robia na projekte Trojmorie. Prvý som poukázal na tom, že Trojmorie stále funguje, stále existuje a robia na ňom intenzívne naši vlastní politici, naši vlastní aktivisti na ňom robia. 20-30 Slovensko padne za obeť rozdelenia medzi Poľsko a Maďarsko. Ja som bol prvý, ktorý som na to upozornil dôrazne. Ja som bol prvý, ktorý som dokonca verejne povedal, kto, ako a prečo a kedy. A ja som obvinený z toho nejakým koktavým analfabetom, ktorý má informácie hodné človeka tajných služieb. Nehnevajte sa na mňa. Ako ja už všetko pochopím, ale ak ma niekto obviní, že som nebojoval s tým, že tu počas pandemickej krízy nás obviňovali a vy si nepamätáte, že som prišiel prvý s tým, že sme nederogovali od medzinárodného dohovoru o ľudských právach s Grétkou Noé. Že sme prví prišli s tým medzi vás a upozornili sme na to, čo žiaden politik, žiaden politológ, dokonca to aj na médiách zamlčali, že sme nederogovali od medzinárodného dohovoru. Vy si neuvedomujete vôbec, že nás potrebujú rozbiť, lebo sme jedna z najrýchlejšie rastúcich strán, ktorá dokázala spojiť ľudí. Prosím vás, Národná koalícia, je tu pre vás. Je tu pre vás. Skutočne a bude tu pre vás. Je to strana, ktorá nepozerá na farbu pleti, nepozerá na národnosť, nepozerá na žiadnu orientáciu. Rozdeľujeme ľudí na dve skupiny. Vlastenec a vlastizradca. Pokiaľ sa všetci nezačneme
spájať na Slovensku. Neodhodíme politické trička. Neodhodíme tie blbé egá a to všetko, čo nás núti robiť tieto škaredé veci. Nikdy v živote sa nám nepodarí Slovensko zachrániť. Naozaj my sa nezachránime. My spadneme na hubu tak tvrdo a je len na nás, či tento pád bude nezvratný, alebo dokážeme s tým ešte niečo urobiť. Ľudia mne doplaču. Robia tí naši pre vás 20 hodín denne. Jeme hotdogy po pumpách. Skutočne bolia nás žalúdky. Nespíme. Nezastavili sme sa. V komunálnych voľbách bude dôležité, aby sme všetci prišli k tým urnám, pretože kompletne všetci liberáli akože v tých falošných prieskumoch vyhrávajú všade. Včera sme toho boli svedkom v tej TV JOJ 24 v priamom stupe, kde Lunter mal 59% napriek všetkým invektívam, ktoré sa tam na neho vysypali. Všetci títo kandidáti, liberálni, pôjdu do jedného voliť. Všetci tí, ktorých živia z našich peňazí, pôjdu do jedného voliť. Ja už počúvam ľudí, ako voliť nepôjdu. Je to naša skaza. Pokiaľ my nepôjdeme všetci k urnám, nevezneme si späť svoje krásne Slovensko, tak sme skutočne skončili. Ja vás prosím, ja vás z hĺbky duše prosím, nie pre seba, pre nás všetkých vás prosím. Už konečne prestaňte ľuďom nadávať. Už konečne prestaňte hľadať. Prečo nie? Už konečne sa spojme. Prestaňte si všímať ľudí, ktorí nevedia priniesť nič iné, len kidať na druhých. Začnite si všímať skutočne, kto pre vás robí srdcom, kto pre vás robí odane a čo kto pre vás robí. Máme tam petíciu, ktorú potrebujeme podpísať pod otvorený dopis. Chýba nám ešte 2000 podpisov, aby sme mohli apelovať na vládu kvôli energiám. Prosím vás, podpisujte. Dám ten link pod toto video. Veď sú to naše peňaženky. Naše strechy nad hlavou, o ktoré prídeme. Pre Boha živého ľudia, to naozaj nemáme v sebe púd seba záchovy. Neprosím za seba. Prosím za moje deti, za vaše deti. Prosím za nás všetkých, ak chceme ešte na našom drahom Slovensku žiť. A chceme, aby naše drahé Slovensko bolo naše. Ak nechceme skutočne, ale skutočne stratiť vlastné životy. Boj o život totižto pokračuje a nabral obrovské obrátky. Obrovské obrátky. Ďakujem vám všetkým a dúfam, že sa nám to podarí. Pekný deň.